Pri intimnej fyzioterapii začíname podrobným odobratím anamnézy, následne pokračujeme na fyzické vyšetrenie, kde klienta vyšetrujeme v spodnom prádle, jednak vo vertikálnej, ale aj v horizontálnej polohe. Kontrolujeme hlavne jeho držanie tela, postúru, taktiež motorické stereotypy, to znamená, ako sa daný človek hýbe v priestore, ako dýcha, akým spôsobom zapája brušné svaly, akým spôsobom stabilizuje svoju pánvu, pretože toto sú všetky dôležité informácie, ktoré vedú potom až k tomu pánvovému dnu. Následne pokračujeme buď vaginálnym alebo rektálnym vyšetrením. U mužov sa dá využiť iba teda vyšetrenie per rectum, čiže vyšetrenie cez konečník, aby sme zistili, akým spôsobom dokáže aktivovať svoje pánvové dno. A u žien môžeme využiť teda aj prístup vaginálny, čiže vyšetrujeme ženu cez pošvu a žena pritom leží na chrbte. Po prípade, keď vlahu, funkcia a aktivita svalov pánvového dna danej ženy je pomerne dobrá v rámci normy, tak ženu vyšetrujeme ďalej aj v sede alebo v stoji. Je to dôležité najmä, ak ide napríklad aj o podozrenie na pokles orgánov malej pánvy, alebo keď nám žena hlási, že má úniky moču iba keď mení polohu zo sedu do stoja. Následne potom na základe nálezu v podstate indikujeme terapiu a pracujeme s klientom v špecifických polohách podľa toho, čo sme našli za problém alebo diagnózu. Určite nie. Najmä zo začiatku je veľmi dôležité, aby ste boli pod kontrolou fyzioterapeuta, ktorý vám vysvetlí a dá vám spätnú väzbu, či ste svalovinu pánvového dna naozaj zapájali správne a adekvátne. Následne, keď už si klient lepšie vníma pánvové dno a lepšie s ním pracuje, tak môže na domácu terapiu využívať aj obrázky, poprípade nejaké náučné videá.